Zijoj. V nedeľu nás opäť čaká fenomenálna show Zlatá maska s úžasnými speváckymi a tanečnými výkonmi maskovaných celebrít. O zábavu sa však starajú aj hviezdni detektívy. Mišo, ktorý pred týždňom v eliminácii správne tipol Zdeňka Polrajka. Ale iba vďaka poroke, iba vďaka celému tímu, ktorá mi naozaj veľmi intenzívne... Pochopiteľne. Keď som sa Kuba opýtala, ako to medzi nimi je, začal celkom vyhýbavo. Mišo Hudák, o tom bych nerad. Hele, ja som... Nejdřív som ho... Říkal som si. Ja říkám. Hej. Jedna ze sester Norrisových, ale teď neviem, ktorá. Tak sa už vymáčkni. Ste s Hudákom kamoši? S Hudákem? Tak v rámci možností áno. A potom spustil detektív Kubo z pršku veľmi príjemných slov na detektíva Hudáka. Vypadá ako Berich. Jemu hrozí to Berichovi je strašne podobnej. Tak uznajte sami, ale istá podoba tam je. Je to Rusín, což samozrejme... samo o sobě říká hodně. Nakonec však z Kuba vyliezlo, že spomedzi detektívov má Mišo dôležitú funkciu. Musím říct, že teda Mišo se stal takovým jako styčným bodem celý ty věci, protože Mišo zná nejenom Slováky, ale i Čechy. A to nám všem strašně pomohlo. Myslím, že to je Čech a že to je někdo, kto aj zpěvá a je to aj herec. A je to Aleš Háma, podle mě. Erika Barkolová, Televízia Jo.